V piatok 19. decembra sa v športovej hale na Kolárovej ulici uskutočnil už druhý ročník turnaja vo futsale Vianočný Polda Cup 2014. Opäť sa na ňom zišli futbalové týmy štátnej polície Skalického okresu a mestskej polície v Holíči a Skalici. Účastníkov prišiel privítať primátor Zdenko Čambal a veľa zdaru poprial hráčom aj riaditeľ okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica Jozef Obuch. Šestica súperiacich mužstiev hrala systémom každý s každým pod 13 minút. V úvodnom dueli, z ktorého sú aj naše zábery, remizoval celok mestskej polície Skalica s obvodným oddelením policajného zboru Holíč 1-1. Dielbu bodov priniesli aj ďalšie 4 duely a 4 zápasy sa skončili najtesnejším výsledkom. Obhajca minuloročného titulu, odbor kriminálnej polície Skalica, prehral iba jediný raz. Stačilo to však iba na konečné tretie miesto. Víťazný pohár a prvenstvo si po 4 výhrach a jednej remíze vybojovalo a mužstvo obvodného oddelenia policajného zboru Skalica. Druhým najlepším tímom sa stal celok obvodného oddelenia PZ Holíč. Poháre za 4. až 6. miesto si odniesli mestská polícia Skalica, mestská polícia Holíč a B mužstvo Skalického obvodného oddelenia. Organizátori udelili aj 2 ďalšie ocenenia. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Peter Smaženka z obvodného oddelenia policajného zboru Skalica. Titul najlepší brankár opätovne získal Štefan Bulko z týmu mestskej polície Holíč.